Čaute všetci, tu je The Pixel, dneska pokračujeme. Momentálne ideme... No, ukážem kde. Ťažko je to vysvetliť. Keď sa pozrieme na mapu, momentálne... Počkať, stade to tu. Máme tu máme oil, tady to prechádzame a tu sú 3 iron nody. A ešte toto tu je. Dobre, toto si ešte zoberiem. Dobre. A už vidíme tam v diaľke. Som vytvoril niečo nové. A čo to je? To sa dozvieme až na budúce. Nie, teraz idem. No, len kde to máme. Dobre, tuto odstavíme. Rozoberieme. A tu keď sa pozrieme, zapojil som MK3. Napojil som to MK3 Miner, zapojil som to na MK5 Belt. Tieto tu nie sú potrebné, ale aj tak som ich vytvoril. Teraz môžeme vybehnúť hore, najrychlejšie rebríkom. A môžeme sa pozrieť, čo tu máme. No, dosť je to dlho. Ďaleko. O, toto tu nemusí byť. Dúfam. No, a teraz tu vlastne vytvárame Reinforced Iron Plates. Pretože mal som už nedostatok. Toto je vlastne zo 480 iron. Vytvárame 40 Reinforced Iron Plates. Máme tu 3 nódy. Čiže z týchto 3 nódov urobím tých 120. Len to potom ešte dokončím. Tu som to urobil tak, že... Vždy potrebujeme po 15. Áno, po 15. Takže každý smelter som rozdelil na 2. Máme tu ich 11. A potom ďalej tu máme... Zdá sa mi, že tento. Nie, ešte ďalší. A tu vlastne tento smelter sa rozdeľuje. Jeden ide na iron plates a jeden ide na screws. Kvôli tomu, že budeme potrebovať 11,7 screws a 11,7 iron plates. A toto je vlastne 1:1. Priamo zo smeltera do konstruktora. A stade to som spojil, to je tých asi 120, ktoré sa rozdeľujú na ďalších 8. Urobil som to týmto spôsobom, tak sa mi to zdá krajšie. Ale potom som vlastne dal zo 4 konstruktorov screws do 3 assembly, to je presne by mi to vychádzalo. To som urobil pre 3 a zvyšné 2, čo som tu mal, to som dal s tými čiastkovými. Pravdepodobne na budúce to urobím radšej, že by to bolo krajšie, toto sa mi zdá bolo vyzerá. Ale je to efektívne. Keď sa pozrieme na tieto, tak efektivita je 100%. Čiže ideálne všetko pekne vychádza. Neviem, aká je na tomto efektivita. Tiež je 100%. Takže toto je ideálne. Len z toho tu urobím 3 poschodia. Urobil som to mimo, kvôli tomu, že zabera to veľa miesta a už sme to viackrát robili. Dobre, a stade sa dostaneme do našej base. A ja ukážem, čo som tam urobil. Momentálne toto je len MK3, aj tak to bude maximálne 120. A práve keď som to staval, som nemal ten materiál. Dobre, idem na schvál tu, že... Dobre, to bol môj nápad. Počkáme a pôjdeme takto skrátko. Mohol by som teoreticky bežať po páse, ale ten pás je teraz MK3, čiže už to nie je také rýchlo, jak predtým. Inak som si zobral exoskeleton a potom som behal. Ale toto je dostatočne efektívne. Hlavne na tie dlhé vzdialenosti vieme to rýchlo prejsť. A teraz vlastne potrebujeme sa dostať ku našemu... Čo sme to mali? Niečo. Čo tam stávame? Á, turbomotory. Už ich skoro máme dokončené, len som vtedy potreboval tie Reinforced Iron Plates, ktoré som už teraz dostal.
Dobre, zrýchlime to. Tu už máme krystály, Reinforced Iron Plates som dal vrchom. Čiže pomaličky vytváram taký megabus, ktorým to vlastne celé všetko prechádza. Tu som to dal pre istotu cez buffer, kvôli tomu, že stále niečo potrebujem. A teraz vlastne to potrebujeme ešte doprepájať. Dúfam, že mám dostatok materiálu. Takto. Stade to tu. Dobre, a ešte tieto. Stade to tu. A stade to by sme to potrebovali dať. Dá sa to dať dole? Dá. No, asi tu. No a teraz zistíme, či to pôjde. Nepotrebujeme všetké 4 kvôli tomu, že máme len 3 materiály. No a sledujme teraz. Dobre, ono to bude vytvárať. Pozerám, že som tu zabudol dať ďalšiu vrstvu. Dobre, ja to doplním. Stade to dáme merger. A budeme vytvárať tie control units. Všetko teoreticky mám, toto tu zavadziam. Toto musím dať preč. A dobre, dáme merger. Dobre, takto. Nepamätám si, koľko to vytvára, mohol by som to aj skontrolovať. Vytvára to 1,87. Takže 3,9. Možno. Pre istotu si ťuknem teraz tú kalkulačku. Som si ju zabudol nastaviť. Že koľko toho potrebujeme? Potrebujeme 2 unit, 2 potrebujeme manufacture. Dobre, a to máme tu. Materiál mám. Aj priestor nemám. Sakra. A budeme potrebovať viac priestoru kvôli tomu, že to rozdeľujeme. Tak, tak. Toto zruším. A toto doplníme. Dobre, ono to vlastne potrebujeme toto, toto a toto. Dúfam, že hej. A rád by som to napasoval presne s týmto. Uvidím, či budem mať dostatok priestoru. Aha, tu je ten problém. Teraz mi nesedia tie otvory. A môžem sa skontrolovať, čo ešte potrebujeme. To je toto, potrebujeme komputer. No komputery, momentálne vytvoril by som to tu, ale kvôli tomu, že by som to chcel zrýchliť, tak len ich potiahnem stade to dole. A tým pádom by som to celé potreboval posunúť. Dobre, toto zrušíme. A vytvoríme aspoň 2 ďalšie. Raz, dva. Tak, a ešte raz. Máme obrovský priestor, čiže nemal by to byť až taký problém. Moment. Takto. A teraz ma napadlo, potrebujeme tu dať ešte organizátor. Lebo potom bude mať problémy. Dobre, stade to rozdeľujeme na 2, čiže jedným splitterom by sme to poriešili. Asi takto.
Dúfam, že dobre. A teraz ešte ten jeden. Dobre. Splitter. Nemerger. Splitter. Splitter. Splinter. Takto. Teoreticky by som to mohol dať aj vyššie, nie? Pekne z toho horného, keby to išlo. Len teraz zistiť, že či je to dostatočne... Áno. Ideálne. Dobre, splitter. A musíme to otočiť ho... Takto. Toto zrušiť. Stade toto dať tu. A stade toto pôjde dole. Super. Toto zruším. Potom čo potrebujeme ďalšie? Potom ďalšie potrebujeme heatsink. Tipujem, že toto je merger, ktorý stade to odchádza. Pravdepodobne tu nebudem potrebovať žiadny buffer. A potom potrebujeme tento tu. Dobre, toto tu teoreticky dáme takto. A stade to by to mohlo ísť. Moment. Keby sme toto dali... Takto. A toto ďalšie dali... Takto. Skúsme. No a teraz či mi to vyjde. Aha, jeden problém. Už vidím. Len neviem, ako ho vyriešim. Keď to dám tu, viem urobiť peknú zakrutu. Áno. Trochu to vadí. Dobre, ešte raz. Takže toto pôjde tu. Tu dáme... Dobre, nechcem sa previesť. Takto. Počkať, nevidím. Nie je to dlhé. Nie je. Dobre, toto potrebujeme dať ešte raz. Jeden. Dva. Zrušiť. Stade to tu. A stade to tu. A prečo to nejde? Čo mu chýba? Aha, ja som to zabudol zapojiť. Naozaj, ja som to vlastne vtedy chcel uponáhľať. A som to nezapojil. Dobre, ešte toto budem musieť dokončiť. To bude veľmi rýchle. Len potrebujem to nastaviť. Dobre, to urobím za chvíľku. A toto tu je skoro hotové. Už len potrebujem natiahnuť tie počítače. A tie počítače, kade by sme natiahli? Tam to končí. Tu by to trebalo, že by to išlo. Teoreticky stade to vrchom, niekade, tade, tade, dačo, tade.
Moment. O, počkaj. Dobre, som sa sekol. A teraz potrebujeme tento. To je takto, čiže potrebujeme to dať. Teraz tam nevidím. Skúsim to dať tade. Možno sa mi podarí tam vybehnúť. Nie. Dobre, ešte raz. Dobre by bolo mať schody aj, nie? Dobre, teraz je otázka. Keby som to dal vyššie, dokážem s tým pracovať? Neviem, či to už nie je veľmi vysoko. Nie, už je to veľmi. Čiže takto to nemôžeme urobiť. Jedine, že by sme to urobili čiastočne posunuté v druhej úrovni. To bude škaredé. Nie, mohli by sme to dať teoreticky tu. Jak to urobíme? Teoreticky, keby som to len posunul, tak by to bolo vyriešené, nie? Nechce sa mi s tým babrať. Dobre, skúsme. Dobre, stade toto môže ísť tu. Čiže tu nemôžeme. Tu môžeme. No. Vlastne o jednu bodku len nám treba udať. Stade to tu. Ideálne. Dobre, čiže toto by nebol problém. Toto musím zrušiť. Kvôli tomu, že potrebujem tu dať splitter. Ktorý sedí aj. Raz, dva, tri, štyri. A zle som ho dal. Sakra. Raz, dva, tri. Štyri. Dobre, a stade to potrebujeme to dať nejak pekne. Raz, dva, tri. Musím dať aj štvrté, ale typujem, že z tretieho to pôjde. Tretie.
Dobre, čiže tu potrebujeme dať ešte jeden. Nemám materiál? Dobre, to je nepodstatné. A stade toto môžeme dať tu. No, toto tu bude mať dosť materiálu. Nie. Tak to urobíme cez MK5, tej mám veľa. Ešte stále som rovno? Ešte áno. Takto. Stade to. No a teraz vlastne v ktorej úrovni to má byť? Malo by to byť takto. Je to rovno. A, dá sa. Dobre, a vlastne stade toto natiahneme tam. A tým pádom by to mohlo byť hotové. Dáme MK5-ku. Nemám teraz. Nechce sa mi hľadať materiál. 1, 2. Takto. A stade to by sme mohli ísť. Zarovno, že by to bolo tak. Dobre, čiže potrebujem to dať niekde tu. Tak. Nie, 5, 9, ne, čo stváčam. Dobre, takže počítače by sme mali. Urobíme si skrátku. Oh. Vážne? Presne je tu stena. Tada! Same diery v systéme. Dobre, takže už len keď zapojíme elektrínu, malo by to fungovať. Toto nastavíme pre control unit. Moment. Toto tiež control unit. A teraz vlastne stade to zapojíme. Dobre, a stade toto prepojíme. Dobre, 1, 2, 3, počkať. Som to zabudol prepojiť, posunúť. Toto musí byť o jedno posunuté. Dobre, manufaktúra. Takto. A potom nám tu chýbajú ďalšie splittery. Takto. Takto. Tieto sú naviac. Počkaj, toto je zle. Znovu.
Je to postupka? Áno, je. Stade to tu. Stade to tu. Stade to tu. Dobre, a stade to takto. 2 3 4 raz 2 3 a 4. Toto si zoberiem, že by to nešpatilo. Aj takto špatí. A ešte elektrina. Elektrina, elektrina, kde je? Mám tu nejaký stĺpik ešte. Uvoľný. S týmto to pôjdeme teoreticky až tu. Tak. A tak. A toto som tu zabudol niečo. Dobre, prepojené, všetko funguje, okrem toho, že nemám oil. Ale ďakujem za pozornosť, uvidíme sa na moce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.